On si dovolil povedať verejne, že dá adresu Viktora Orbána vojakom ukrajinskej armády a že už teda asi bude potom rozumieť Viktor Orbán jazyku, ktorým budú títo vojaci rozprávať. To je hrubé vydieranie, to je niečo, bez ohľadu na to, že na Ukrajine je vojna, musíme všetci odmietnúť. A využívam túto príležitosť, pretože vždy nahrávame tieto podujatia, aby sme mali dôkaz, že sú to normálne stretnutia a oficiálne žiadam všetkých najvyšších predstaviteľov Európskej únie. A budem veľmi konkrétny. Predsedničku Európskej komisie Ursulu von der Leyen, predsedu Európskej rady Antonia Koštu, ale aj tzv. Ministerku zahraničných vecí Európskej únie Kaju Kalasovú, aby sa dištancovali od týchto nehoráznych, vydieračských vyhlásení ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského. Prekročil všetky červené čiary a my sa ako suverénna krajina musíme ozvať. Musíme sa ozvať, hoci nemáme ani veľké armády, nemáme ani veľkú ekonomickú silu, ale máme svoju suverenitu, máme svoju hrdosť. A takéto správanie principiálne odmietame. Nech tento odkaz ide odtiaľto z Bratislavy, z hlavného mesta Slovenskej republiky, do celej Európy a do celého sveta. Ďakujem, že som mal možnosť toto povedať.